Počúvate podcast Mestského kultúrneho strediska Tlmače Rozhovory zo suterénu s magistrou Lenkou Valentíniovou. Rubrikou O krehkom v nás sprevádza Lucia Kúdelová. Príjemný dobrý deň, milí poslucháči. Vítame vás opäť pri našom podcaste a samozrejme opäť, a teda verím, že ešte veľakrát, s psychologičkou Lenkou Valentíniovou. Ahoj, Leni. Dobrý deň všetkých, zdravím srdečne. Leni, dnešnú tému si volila asi obsažnú a myslím, že opäť raz veľmi dôležitú. Myslím si to, že je veľmi dôležitá, áno. Tak poďme na ňu. Osobné hranice. Čo sú, prečo sú dôležité? No na úvod vlastne, keď hovoríme alebo budeme v tomto podcaste hovoriť o osobných hraniciach, tak tým budeme myslieť fyzické, telesné hranice nášho tela a teda v ponímaní teda, že ako toto tak rozvinúť u našich detí. Myslím si, že to je téma, ktorá sa možno nás ako deti príliš netýkala, lebo nebolo proste akoby štandardné niečo takéto riešiť a v podstate by som to možno rada ilustrovala na takom mojom osobnom príklade alebo osobnej skúsenosti, ktorá sa mi stala, keď som mala asi 8 rokov. V tom čase som navštivovala základnú umeleckú školu, do ktorej sa chodievalo asi 1,5 kilometra z nášho Lipníka do Tlmáč, do dediny. A chodievali sme tam autobusom a bolo normálne, že v tom čase, v tom svete, ktorý bol možno zdánlivo bezpečnejší, než je ten dnešný, tak nás vlastne ako tie pani vychovateľky púšťali z družiny, kde sme išli ako spoločne tlupa týchto zuškárov na tú hodinu nejakú, toho nástroja alebo čohokoľvek a čakali sme na autobus. No a autobus ešte tam nebol a ja som sedela na lavičke na tejto našej zastávke a prišiel tam taký starý pán. Ten starý pán, ja som to teda nevedela ako dieťa odhadnúť, ale proste z tých ďalších informácií bolo zrejme, že bol v takom podnapitom stave. No a ja vlastne som bola ako dieťa vychovávaná k tomu, že tých starších ľudí treba mať v úcte a že treba im uvoľniť miesto v autobuse, kdekoľvek na lavičke. Čiže ja som sa ako slušne vychovaná dievča postavila a povedala som pánovi, že ujo, nech sa páči, sadnite si. Tým pádom on si ma všimol. A on z toho bol ako nejako tak veľmi potešený, že ako som sa mu teda ja ponúkla a povedal mi, že ty si také zlaté dievčatko, že poď, tu si mi sadkáš na kolienko, ja ti budem niečo rozprávať. No a čo som ja urobila? Ja som si na to jeho kolienko sadla. Ja som ho brala akoby, že to je vlastne niekto veľmi podobný, ako je môj detko. Hej, lebo je to proste pán v rokoch. Mne to evokovalo, že tak ako páni v rokoch sú ľudia bezpeční, nič by mi od nich nehrozilo. Čiže on si ma na tie kolena posadil, a ja som mu na nich sedela, on mi začal rozprávať, že a kde ty ideš, dievčatko? Tak ja som mu, že ideme do Zušky, tam ja chodím na klavír. A ty máš aké pekné pančucháčky, ja som mala oblečené také šaty, doteraz si ich vidím, aj s takými bielými pančuškami. A hladkal ma rukou, tou jeho starou paprčou s prepáčením, po tých mojich nôžkach, v tých pančuškách. A mne to neprišlo vôbec divné, ale vôbec. Hej? A povedal mi, že a kde vystupuješ? No tak ja v tých Tlmačoch ja vystupujem. Vystúp tam, ja ťa počkám za zastávkou a dám ti banánik s čokoládou. Prišiel autobus, ja som nastúpila, vypýtala som si polovičný do tých Tlmač, tam som vystúpila a ja som pána čakala. A pán neprišiel, lebo bol napitý a nebol schopný sa asi priplaziť do toho autobusu. Ale moja tá nejaká, to moje vnútro bolo až také rozčarované a sklamané, že kde je ten pán, veď mi slúbil banán a čokoládu. Čiže túto vidíte na tomto mojom zážitku alebo na tejto mojej skúsenosti, že moje fyzické hranice boli že nula. Žiadne. Hej? Možno len predpokladám, že to vo vás teraz vyvolalo určitú aj zvedavosť, že ako to nakoniec skončilo, tak celý tento zážitok videl môj o 2 roky starší sused, ktorý to povedal svojej maminke a jeho mamina večer zazvonila u nás a vyrozprávala mojim rodičom, čo sa stalo, pretože pre mňa to nebol zážitok, ktorý ma nejako rozrušil. Čiže ja som nemala vôbec pocit, že sa mi stalo niečo, čo je ako nebezpečné alebo ohrozujúce, takže ja som to brala, že proste takto to bolo a potom tá mamina za mnou prišla a hovorí, Leni, toto a toto sa dnes stalo na zastávke. A ja, že áno, toto sa stalo na zastávke.
tak vlastne vtedy mi mamina prvýkrát vysvetlila nejaké veci o mojej nejakej osobnej bezpečnosti. Vysvetlila mi to, že niektorí ľudia nemusia byť dobrý, že mi môžu aj veľmi ublížiť. Potom následne sa išlo do školy a nejaký čas vlastne tie družinárky nás potom na ten autobus vyprevádzali, aby sa to tak nejako poistilo, že k podobnej situácii nepríde. Hej. No a na tomto vlastne naozaj veľmi dobre vidno, že ja som v podstate žila v nejakom takom presvedčení alebo v nejakej takej domnienke, že ja som tu pre potreby iných doslova. Hej, ako keď to veľmi pritiahneme za vlasy, tak áno, pretože starý pánko mal potrebu ma nejako vystískať alebo sa proste potešiť nejakým ľudským kontaktom a ja som mu to vlastne všetko dovolila. Ja som vôbec nemala zábranu, že toto nie. Hej, takže v podstate toto ja vnímam ako veľmi také moje osobné niečo, čo využívam v podstate na to, aby som trošičku túto tému prinášala medzi ľudí a aby sme si už dnes ako možno aj rodičia uvedomili, že naozaj my potrebujeme tomu dieťaťu vysvetliť, že jeho telo je jeho telo, že nikto nemá právo sa ho dotýkať, že nikto nemá právo robiť veci, ktoré sa jemu nepáčia, že kto sú to ľudia, ktorí sú pre neho bezpeční a môžu mu vstúpiť do jeho intimnej zóny a za akých podmienok a ktorí ľudia sú proste neželaní v tom mojom osobnom intimnom priestore. A na to potrebujeme samozrejme ako rodičia, predpokladám, sa najskôr my v tejto téme nejako tak usadiť, ukotviť, pochopiť ju, možno si prejsť nejaké vlastné presvedčenia, že ako to teda ja mám vo vzťahu k svojmu telu, ako s ním narábam, ako možno, akým vzorom som ja pre svoje dieťa v tomto a až potom následne to samozrejme zase viem odovzdať tomu svojmu dieťaťu v tom, že teda ho naučím alebo mu ukážem nejaké možno zásady toho bezpečného správania sa, ktoré v podstate z dlhodobého hľadiska sú takou prevenciou násilia páchaného na deťoch, hej? Že proste to dieťa sa učí, že to jeho telo je naozaj jeho a je normálne vytýčiť si proste nejaké takéto svoje osobné teritorium, do ktorého nikoho nevpúšťam. No Leni, áno, táto osobná tvoja skúsenosť aj mne až my zimom riavky nabehli, lebo možno práve tým, že v podstate nie, že by sme my nechceli vychovávať deti k slušnosti, ale tým, že nám to bolo možno tak viac zdôrazňované, že správaj sa slušne, nech nikto nemôže povedať, tak v podstate asi rodič je aj takým tým prvým, kto ponúka cestu tomu dieťaťu určiť si hranice a tým, že nám boli v podstate stierané. Áno, áno. My sme vlastne boli vedení k tomu, že aby sme možno zachovali nejakú takú tú, ja neviem, či to môžem nazvať, že akoby dekórum, alebo takú tú rolu toho, že toto dievča je slušne vychované, odzdraví sa, pustí, nechá si a tak ďalej, tak ako vtedy sme zažívali prijatie, hej, že ako ano. Keby som pomyslene videla nejak toho dospelého človeka, alebo povedzme tých mojich rodičov, ako súhlasne prikyvujú, že áno, toto je to želateľné áno. správanie. A aby som ja si toto prijatie zabezpečila, tak som naozaj ako prestala vnímať, čo mne možno je a nie je príjemné a jednoducho som si to nechala. A to sú také drobnostky, s ktorými má podľa mňa skúsenosť každý z nás, že prídeme niekam na návštevu, kde sa stretne raz za čas možno naozaj taká širšia, rozsiahlejšia rodina a sú tam rôzni ujovia, strikovia, bratranci z toho kolena, z onoho, neviem, proste fakt široká rodina, ľudia, ktorých vídame naozaj možno raz za rok, ani to nie. A teraz vlastne si pamätám z detstva také situácie, že toto je ten ujko a ujko ten prišiel, hej, ja budem teraz taká, aby ste si to tak možno vedeli predstaviť, že aké to pre to dieťa je. Ja zároveň som presvedčená, že vy máte také zážitky, že teraz ten ujo troška aj tak alkoholom zaváňa, dopotený celý, fúziska a sempusa jedna, sempusa druhá a ono sa to celé len udeje a ešte poštípe za líčko alebo trafí po zadku a potom ako možno v tej pubertálnej fáze je to také, že už také náznaky, že ej, sa mi zdá, že už si tak podrástla, hej, že ako také nejaké komentovanie toho. A ja naozaj teraz hovorím veľmi, veľmi osobne, ja som to brala, že toto je štandard, že toto sa môže. Hej, že je normálne, že keď mi chce dať nejaký ujco, neviem z ktorého dvora, pusu, alebo proste sa chce potešiť tým, že ma vystíska, alebo ja neviem čo, že mojou povinnosťou je ako mu to dopriať. Hej. A
je to presne naopak, že ako vieš si predstaviť, že by si dnes sa nechala vycmágať takým, neviem kým, človekom, ktorého si nevidela x rokov, že by ti proste pritisol svoju spotenú tvár na tvoju tvár, no nenechala by si si to, hej? A prečo my by sme toto mali akože nechať robiť naše deti, že veď, ale veď on ťa má rád, on ťa dávno nevidel, hej, však ako nech sa poteší, že on ťa len ľúbi, on ťa chce len postískať, hej, že toto proste ja som začala vnímať, keď som sa ja stala matkou ako tému, lebo občas bolo vidno aj na tých mojich deťoch, že dostali takú tú pusu, ktorá nebola asi úplne z takýchto vôľov a videla som také tie grimasky alebo také tie utierania alebo proste tie veci, ktoré robia po takomto nejakom zásahu, že som vlastne vnímala, že treba to asi nejako začať citlivo otvárať a nejako to tým deťom sprostredkovávať a zároveň mne sa tam akoby všetky tieto zážitky tak ako pootvárali a videla som, že aha, že tak takto to bolo u mňa, tak mi to ako dalo ten spôsob, že ako to teda viem urobiť inak u tých mojich detí. Dobre, Leni, tak si to poďme tak rozobrať, že čo ja môžem ako rodič urobiť, aby to dieťa vnímalo, že má osobné hranice. Mm-hmm. No, ono sa to v podstate deje v totálnych maličkostiach úplne každý deň, len možno si to my tak až neuvedomujeme. Že veľa sa rozpráva napríklad presne aj o rešpektujúcej výchove. A tá rešpektujúca výchova veľakrát znamená aj to, že si tak naozaj pravdivo povieme, či naozaj my rešpektujeme, keď nám na niečo dieťa povie nie. Hej, ja neviem, povieme maličkosti, že obleč si tú mikinu, zima ti bude. Nie je mi zima. Je ti zima. Je ti zima. Si hladný. Nie si smedný. Chod sa vycikať. Hej, lebo potom sa ti bude dať cikať a nebudeš mať kde. Mne sa nedá cikať. Aspoň skús. Že spoznávaš sa v tom? A samozrejme, ja sa v tom spoznávam. Hej, nebudem sa tu teraz tváriť, že som v živote z tohto nič neurobila. Urobila x krát opakovanie niektoré veci doteraz. Hej, aspoň teda to preventívne cikanie. Ale tam v podstate my to dieťa učíme tomu, že ono vlastne nemusí vnímať potreby svojho tela, že ono sa môže spoľahnúť na to, že keď ti ja poviem, že ti je zima, tak ti proste zima je a ty sa potrebuješ obliecť. Keď ti poviem, že už si sa dosť najedla, tak už viacej nepýtaj, hej? Keď ti poviem, že tie pančuchy ťa nehryzú, tak ťa nehryzú a môžeš tu zo sebou šklbať koľko chceš, hej? Ja si viem na svojom tele vybaviť, keď viete, v minulosti boli tzv. Krepsilonky. Áno. No, ja som inak taká šťastná. Ja som fakt šťastná, že sa v tom spoznávaš aj ty. Lebo to boli veci, ktoré nenormálne hrízli. Ale tak ako vydrž. Hej, to sa slúši ma teraz takéto pančušky. Nebudeš tu behať holými nohami. Ja neviem čo. Hej, takže to boli veci, ktoré sme vyslovene museli pretrpieť. A ja nechcem, aby to vyzeralo, že z toho idem teraz robiť neviem akú kauzu. Vôbec nie. Ale takýmito drobnosťami, pokiaľ sú akoby nám ponúkané sústavne, my sa učíme nevnímať to naše telo. A vo výsledku nevnímať to naše telo je možno aj to, že je normálne, že ja niečo budem znášať. Že je normálne, že ja budem znášať tie hryzúce pančuchy, alebo tesný rolák, alebo to, že mi nie je zima, hoci mi je zima, alebo naopak. A naučím sa proste akoby nevnímať, nepočúvať to svoje telo. A tým pádom akoby neviem rozlíšiť, že kedy mi možno aj dotýk, objatie, pozdrav, pusa je alebo nie je príjemné. Proste som nastavená na to, že to moje telo je tu na to, aby potešilo niekoho iného, alebo aby proste to telo mám na to, aby som získala prijatie niekoho iného. Hej? Akokoľvek sa vám to zdá byť možno prehnané, myslím si, že toto je niečo, čo máme zažité do veľkej miery každý, len to možno nemáme takto nejako scitlivené. Ale preto to nemáme scitlivené, lebo nám to nebolo dopriaté, aby sme si to tak scitlivovali, aby som naozaj ostala v rešpekte s tým, že toto ma naozaj tlačí, neoblečiem si to. Hej? A dôsledky toho, akože to trošičku len tak odbočím, sú možno u nás hmatateľné dodnes, že niekedy si myslíme, že v niečom veľmi dobre vyzeráme, ale je nám v tom totálne nepohodlne. Ale ideme akoby skôr do toho, že vydržím v tom, lebo si myslím, že v tom krásne vyzerám a som ochotná ako byť aj v nejakom vlastnom nekomforte. Tak vlastne ako tá najprirodzenejšia cesta, ako tomu dieťaťu dopriať to, že vníma tie svoje osobné hranice, vníma to svoje telo, je umožniť mu, aby rozlišovalo, kedy mu je príjemne a kedy mu je nepríjemne a aby som to ja ako rodič rešpektovala.
Hej, aby som sa naučila mu možno dôverovať, že teraz mi je príjemne, nepotrebujem sa obliecť, alebo teraz nie som smedný, alebo teraz potrebujem ísť cíkať, nepotrebujem ísť cíkať. Hej, ako ja nehovorím, že to zase musíme robiť ako totálne voľne, brutálne tolerantne, ale že možno si tam tak presne preskúmať, že čo nám niekedy možno bráni, že tomu dieťaťu nedôverujeme, keď nám zdeľuje, že mami, ale ja teraz toto nie, alebo toto mi vadí, alebo táto ponožka ma v tejto pánočke tlačí. Hej, že proste mať toľko trpezlivosti v sebe, aby sme tú nejakú informáciu, ktoré nám to dieťa prináša, zobrali dostatočne vážne a aby sme mu to uznali, že aha, v tomto sa cítiš nepríjemne, a teda čo si chceš obliecť, alebo ktoré ponožky sú také, ktoré ťa nekúšú, hej? Že áno, proste väčšinou to hodíme len do toho koša, že vymýšľa. Vymýšľa, áno, zase vymýšľa, hej? Ale pokiaľ ja si dám tú námahu, že vyslovene možno preskúmam tú ponožku, že aha, naozaj je príliš tesná, naozaj keď ju operiem, tak je veľmi ťažké narvať tam tú nôžku, a že na tieto, ktoré má rád, tak tie sú omnoho podajnejšie. No tak ako dám si tú námahu a kúpim mu ešte, ja neviem, 5-6 párov rovnakých ponožiek, jednak mi to uľahčí život, jednak mi to ušetrí kopec času pri tých ranných mykanicách o obliekanie, lebo ako to dieťa si naozaj prirodzene vyberie to, čo, v čomu je príjemne. A ak vymýšľa, tak aspoň ja to tak robím, že veľakrát sa stalo, že ja som tiež mala podozrenie, zase len špekuluješ, tak choď a vyber si z toho prádelníka to, čo tebe vyhovuje. Napríklad presne konkrétne išlo o ponožky. A ona si naozaj vybrala ponožky, v ktorej ich bolo príjemne. Takže tam sme mala taký dôkaz toho, že nie, ona nevymýšľa, ona naozaj prirodzene ako má, akoby ten cit v rúčkach, že vie, že toto jej bude príjemné, alebo má zažité tie ponožky vyslovene na tých svojich nohách, že v tomto jej bude dobre. Takže ona sa tam učí vníma to svoje telo a na základe tých nejakých zážitkov vnemových na tej koži vie, že čo je pre ňu príjemné, komfortné a čo naopak pre ňu komfortné nie je, a vie to dať dostatočne zreteľne najavo. A to je to, o čo by nám vlastne malo ísť. Fascinujúce je pre mňa, Leni, to také spojenie, že teraz použijem tieto tvoje ponožky, že od ponožiek sa budujú tie osobné hranice až po tak vážnu, tak vážny smer, ako je moje telo a čo dovolím s ním komu robiť. Mm-hmm. Že naozaj, že tuto to začne pri takej drobnosti, ktorú, áno, mnoho rodičov vlastne zotrieme hneď z prvej, mm-hmm, a vlastne už tu robíme absolútnu chybu. Hej, áno, áno. Že úplne fascinujúce je to momentálne pre mňa. My sme totižto túto tému mali aj v našich debatkách v knižnici. Mi sa zrovna vtedy nedalo, ale už vtedy ma niečo tak ťahalo, že ale na tejto by som chcela byť. Preto som veľmi vďačná, že sa nám teda dostala aj do podcastu. A vidím, že ešte asi bude odoznie mnoho informácií, ktoré mnou tak akože tak zatrasú, že pozor a skús toto aj u nás doma prehodnotiť, lebo ja sa snažím vnímať to dieťa, určite mnoho rodičov, respektíve všetci rodičia, ale naozaj, že to, čo máme my zvnútornené, to, čo máme my zautomatizované, k čomu sme boli vedení, máme to tak akože rozmazané, postierané a nevieme to tým pádom odovzdávať. A naozaj, že mne tieto rozhovory tak nejako zreteľnejšie dávajú najavo, že a pozor, toto nemuselo byť úplne OK, a skús sa vyhnúť pri tom. Áno, áno. Že, ako z môjho pohľadu je to tiež veľmi užitočné urobiť si možno presne takú nejakú inventúru v tom, že ako ja k týmto témam pristupujem, že nás vlastne naozaj ani nenapadne sa nad tým zamýšľať, že ja teraz nechcem v rodičoch vyvolávať nejaké výčitky alebo proste pocity viny, ani smerom napríklad k tým mojim rodičom. Jasné. Ani k rodičom, ktorí nás teraz počúvajú, že aby nemali pocit, že niečo proste pokazili. Vôbec nie je práve, že zámerom asi každého tohto podcastu je ako informovať, priniesť nejaký nový pohľad na vec, a naozaj táto konkrétna téma, myslím, že môže mať taký presah naozaj, že dlhodobý, že my si tu vieme uvedomiť, kam až siaha ten, povedzme napríklad, rešpekt, alebo že ako sa buduje tá úcta k telu, pretože ja aj keď rešpektujem to moje dieťa, že proste toto si nechce obliecť, alebo že proste sa nechce nechať vystískať, ja neviem, dedom, babičkou, lebo hej, niekedy sú to veľmi blízki ľudia, a zároveň to neznamená, že ten dospelý má právo to urobiť, lebo on by tak veľmi chcel, hej, že tam je naozaj veľmi dôležité
to vedie tak veľmi citlivo odkomunikovať aj jednej strane, že vlastne on neodmieta teba, on odmieta len objatie s tebou. Hej? A zase tomu druhému, že áno, chcel ťa objať, pretože ťa má veľmi rád, ale ty môžeš povedať, že teraz to nechcem. Alebo že objem ťa, ja potom prídem za tebou. Ale viem, že sme v tom možno na začiatku taký veľmi ťažkopádny, že nám nie je úplne príjemné toto tak nejak rozbalovať. Preto považujem za veľmi dôležité najskôr tak v sebe nejako si uložiť, aby som ja vedela, aby som mala v sebe určitú oporu, nejakú pevnosť, že ja viem, prečo to idem tomu môjmu dieťaťu, možno mu robiť až takého advokáta v tejto téme, že sa tak postaram o to, aby sa mohol cítiť v bezpečí. A ja vlastne tým, že vyjadrím týmto spôsobom rešpekt a úctu k nemu, tak on naozaj môže tiež zažívať to, že áno, ja som dôležitý a je dôležité, ako sa s tým mojim telom narába, že na tom mojom prístupe si dieťa osvojuje prístup k sebe samému. A samozrejme je veľmi dôležité aj to, ako ja k tomu telu pristupujem. Hej, že čo ja dovolím si robiť. Hej, že pre mňa, pamätám si, niekoľko rokov dozadu som v nejakej knižke prečítala takú vetu, že ja rozhodujem o tom, kto sa dotýka môjho tela. Pre mňa to bola taká informácia, že akoby mne urobilo až prievan v hlave, lebo sa mi vybavili všetky situácie, kde som vlastne iba zaťala zuby. Hej? Že proste také objatie, toto, hento, tamto, že akože jasné, že sa mi už potom vybavovali možno aj nejaké veci z obdobia puberty a tak ďalej, že je to veľmi úzko prepojené, ale že mať túto informáciu vštepenú proste akoby už od detstva, tak som si istá, že by som úplne inak sa ja vzťahovala k tomu môjmu telu a k tomu, že čo som kedy dovolila, aby teda som s tým telom ja urobila vo vzťahu k iným, alebo si nechala urobiť vo vzťahu k iným. Zo strachu, že ak to nedovolím, tak zažijem odmietnutie alebo neprijatie. Hej? Že to sú veľmi, veľmi silné vzorce, skutočne. Dobre. Áno, ja, všetko sa mi tak premieta aj z našich, že najmä tým starším generáciám sa tak ťažšie vysvetlí, lebo tak deje sa to aj u nás veľakrát a tiež je to, no ale musíš, no no a keď vidím veľakrát, že nechce ten malý, nechce, tak ja to sa snažím aspoň tak, že tak daj ťukes. Aspoň vieš, že aspoň nejako, že nech aj jedna, aj druhá strana je s tým OK, ale... Ano. Ale naozaj, že tiež som sa vlastne ešte nepostavila za to, že nie, vieš čo, nemusíš. Hej, nemusíš. A vo vzťahu teda k blízkej rodine, hej, poviem, nie k cudzím ľuďom, že fú, asi naozaj, že zamyslieť sa nad tým. A možno aspoň teda, pokiaľ ešte nemáme dostatočne veľa odvahy, aby sme to ustáli v reálnych situáciách, že naozaj sa stretneme s niekým blízkym a ten blízky proste naozaj túži to dieťatko si tak proste pomačkať, vystískať, vyobímať. Čo úplne tomu rozumiem. Jasné, tie deti sú naozaj prirodzene roztomilé a my máme potrebu takého fyzického kontaktu s nimi. Ale čo môžem možno ako ja rodič urobiť v pre mňa takých možno bezpečnejších podmienkach je to, že aspoň doma, lebo aj odo mňa nie vždy chcú prijať moje dievčatá to objatie alebo čokoľvek, že už tam ja... sa ako, že mňa to nezraní, keď ma odmietnú, hej, že to neznamená, že ma neľúbia, ale jednoducho nemajú chuť sa teraz objímať, čiže ja im tam ten rešpekt viem vyjadriť sama za seba, zároveň im môžem učiť, môžem im to ako aj nejako zverbalizovať, že aha, teraz nemáš chuť na objatie, je to tak úplne v poriadku a ty môžeš hocikedy povedať, že nie, teraz sa nechcem objímať. Že keď to dieťa si ako zase tak môže skúšať v tom bezpečnom prostredí s nami najbližšími, ono úplne prirodzene toto potom vybalí aj na toho človeka, ktorý s nami bežne nežije. Hej, že on ako neštíti sa, hej, že proste nie, nechcem, choď preč, nechaj ma, no ako možno to ten starý rodič alebo proste nejaká blízka rodina bude brať ako nejakú netýkavosť toho dieťaťa, ale keď tomu možno dá šancu a zistí, že to dieťa sa napríklad ďalej chce hrať s tým človekom a že proste tam ten vzťah nejako týmto neutrpel, tak sa aj ten dospelý do toho tak uvoľní, že aha, vedie to vlastne úplne v poriadku. Áno, pretože... že veľakrát si toto dieťa ošefuje, len v podstate je potom na nás ako na rodičov netlačiť na to dieťa. Netlačiť na to. To znamená, že Leni, ja som sa spýtala, že čo môžem ako rodič urobiť a pýtam sa teda aj, že čo ako rodič by som nemala robiť. No presne napríklad tieto tlaky. Hej, aj keď napríklad, že úplne praktické veci, že sprchujem večer svoje dieťatko, hej,
naozaj odporúčam, aby sme k tomuto dieťa viedli, že nech, keď už to zvláda, nech sa samé mydli, nech si proste umýva aj svoje intimné partie. Keď mu ich ešte umývam, ja tak som naozaj veľmi šetrná a veľmi jemná. Veľmi jemná som vyslovene, aj keď napríklad po veľkej potrebe utieram to dieťatko, že robiť z takýchto vecí, kde naozaj vstupujem do intimnej zóny toho dieťatka, úplne taký až láskavý akt, aby ono očakávalo, že keď sa niekto dotýka jeho intimných zón, je to proste vždy len veľmi jemné, s veľkou citlivosťou, s veľkou úctou. Hej, čiže toto ja viem urobiť, takže nebudem utierať zadok naštvaná a nebudem vlastne presne to dieťa manipulovať do nejakého správania alebo do akýchkoľvek tých spôsobov, ktoré som už tu tak povedala, hej, že to obliekanie alebo takéto podsúvanie, že a predsa urob to a zober si to a radšej si to ešte takto, že budem dôverovať tomu dieťaťu, že ono to vlastne má pod kontrolou, že sa cíti, že ja si dovolím veriť mu, že sa to dieťa vníma, že sa cíti. A je tam vlastne veľmi dôležité aj to, aby to dieťa vedelo, že tu naozaj nie je na to, aby naplňalo potreby toho dospelého. Čiže ja mu naozaj aj vysvetľujem, že je v poriadku, keď sa my tu doma objímame, že my sme si tu tí najbližší, ale ktokoľvek iný by to chcel spraviť, že by ťa proste lákal, že poď, že iba sa polúbime alebo niečo, tak ty si iba povedz, že je toto pre mňa cudzí človek, alebo je to pre mňa blízky človek. A ak to nie je nikto z nás, ty nemusíš dovoliť, aby ťa objal. Ty dokonca aj môžeš ako nechcieť, vyslovene to môžeš odmietnúť. A nikto nemá právo od teba chcieť, aby si mu, ja neviem, ukázal pupček, zadoček. Nie. Toto môžeš ukázať iba pánovi doktorovi a iba keď som s tebou ja. Ako náhle by to chcela vidieť, povedzme, ja neviem, učiteľ, ako náhle by to chcel vidieť tréner, že by mi vstúpil, že ideme sa teraz chlapci sprchovať a ja vám tu idem, neviem čo, tak tam má to dieťa mať vedomosť, že toto si proste nemusí nechať. Hej? Že aby vedelo, že naozaj sú situácie, kedy chce mať to telo akoby len tak samé pre seba a že do tej jeho intimnej zóny mu nemá nikto vstupovať. Že je to proste jeho právo. Že si to má vedieť tak nejako ustať. A v tom je vlastne, s tým súvisí aj také veci, že to dieťa má mať akoby povedomie o tom, čo to jeho telo dokáže. Aby v sebe malo možno až takú oporu, lebo jednak toto je akoby jedna taká veľká oblasť, o ktorej sme sa doteraz bavili, že proste ako vnímať a cítiť to svoje telo, ale my veľakrát vieme, že v tých detských treniciach rôznych sa veľakrát stane, že tie deti sa aj sotia, bijú sa, strkajú sa, tak a to je vlastne tiež zásah do nejakého toho môjho telesného teritória a tam tiež je veľmi ako žiaduce sa vedieť nejako vyhraniť, hej? A My sme ako celkovo tak tiež vedení, že nebiť sa a proste radšej sa snažiť dohodnúť, s tým ja súhlasím, ale my nežijeme v tej našej bubline, kde by fungovali iba tieto pravidlá, že my sa napríklad aj v tom školskom alebo školkárskom kolektíve stretávame s rôznymi deťmi, ktoré to v rodinách môžu mať rôzne a to, že moje dieťa sa vie dohodnúť, ešte neznamená, že tá druhá strana na to tiež tak pristúpi nejakou dohodou. A dieťa má mať akoby aj pocit, že v tom svojom tele vie nájsť určitú oporu. To znamená, že ja možno nevyhrám každú bitku, ale aspoň viem, akú silu mám a viem možno sa aspoň postarať o seba v zmysle, že keď do mňa si bude niekto začínať a ja som už skúsil to, že prestaň, hej, to je akoby krok číslo jedna, nerob mi to, vadí mi to, hej. Keď sa to zopakuje, tak ja môžem akoby pritvrdiť a povedať, ak s tým neprestaneš, ja budem musieť povedať pani učiteľke. Hej? A keď ani toto nezaberá, tak ako dokedy sa tu budeme dohadovať? Dokedy ja budem akože vysvetľovať empaticky, že ja chápem, že si nahnevaný, ale mne fakt vadí, keď ma cápeš. No, toto nefunguje. Čiže my tam ako potrebujeme vedieť to naše telo využiť aj v zmysle, že sa obráni. Hej? Že proste nenechám si. No tak sotím naspäť, alebo aspoň využijem to svoje telo k tomu, aby som ušla z tej situácie, hej, že tie deti majú rôzne stratégie podľa toho, že čo im je možno bližšie a že ja vôbec nechcem, aby to znelo, že nabádam rodičov k tomu, aby v deťoch podporovali nejakú agresivitu.
Zároveň tá agresivita je naša nejaká aj prirodzená súčasť a nemáme, nie je úplne možno dobré, zdravé tváriť sa, že toto sa nás netýka, že my sme mieromilovné bytosti. Že naozaj je možno fajn spojiť sa v tomto smere aj s niekým, kto sa možno vyzná v sebaobranných technikách, že je veľmi prirodzené, keď otec sa tohto trošku tak ujme a že s deťmi bežne robieva takéto tie zápasiace, všelijaké aktivity, že sa prevalujú na posteli, že sa chytia pod krky, že aj vysloboď sa, hej, že proste sú tam takéto tie veci, ktoré my maminy asi sa na ne tak ťažko pozerá a máme chuť to ako ukončiť. Zároveň to dieťa si tam vie veľmi prirodzene ohmatať tie svoje limity, zároveň tú svoju silu, vie sa naučiť v súboji s tým otcom aj nejakú férovú bitku, hej, a ten otec mu vie priniesť taký pohľad, že pozri, ale tu už by som musel na teba použiť veľkú silu, tu už by som ti mohol ublížiť, takže pripusť, že som ťa v tejto bitke porazil, že aj akoby tá hierarchia je tam veľmi dôležitá, že dospelý vždy bude silnejší ako to dieťa a to dieťa má proste akoby nárok si to takto zažívať, poznať tie svoje limity, lebo sú deti, ktoré v živote nikoho neudreli. Ani muche by neublížil, hej? A vieme, že v živote sa proste môže stať čokoľvek a môže sa stať aj naozaj veľmi extrémna, vypätá situácia, kedy ten človek prvýkrát v živote niekoho udrie. A si predstav, že on netuší, že či keda takto, alebo takto, alebo takto, že aká je to sila a že niekedy taký úder, že ja proste však som mu len jednu natiahol, môže byť pre niekoho fatálny. Čiže my potrebujeme poznať tú našu silu, nejakú vyslovene tú fyzickú a je dobre, keď sa tohto, pokiaľ je to možné v rodine, ujme ten mužský element, že proste je tam muž, alebo si naozaj dám, pokiaľ sú rodiny, kde nemáme takéhoto, takúto tú mužskú oporu, že si dám trošku námahu a poobzerám sa, že kde je možno nejaká krúžková zaujímavá činnosť, kde je naozaj tréner, ktorý nie je len tréner, že akože učí, jak mám používať pestie, ale že učí trošku aj o tom nastavení mysle, že to považujem za veľmi, veľmi dôležité, alebo akýkoľvek iný z môjho pohľadu dobrý mužský vzor je v tomto tiež veľmi žiaduci aj pre dievča, aj pre chlapca ešte viacej. Hej? Čiže a celkovo vlastne tú oporu v tom tele ja získam ako dieťa aj tak, že mám umožnené štverať sa po ihriskách, po prelieskách, že vlastne akoby to svoje telo podrobujem výzvam, že čo všetko dokáže. A v tom je veľmi tiež fajn, keď tí rodičia sa trošku možno zdržia tej svojej úzkostnosti a dovolia tomu dieťaťu, nech objavuje ten svoj fyzický potenciál, nech sa v ňom možno aj zlepšuje, pretože to zase má neuveriteľný dopad na to, ako máme my, aké máme sebavedomie, lebo to súvisí s tým, že ja som si vedomá toho, čo ja dokážem, že ja vlastne v tom mojom tele mám nejakú oporu, mám v ňom nejakú takú svoju kotvu. Ja teraz som si aj ja od nás z domu vybavila, lebo ja tiež riešim veľakrát doma, že bože, ako besno sa hrajú a tiež mi teda táto náš vždy hovorí, že ale veď ja mu neublížim, veď ja ho ľúbim, on je aj môj, lebo ja tiež vždy tak vybehnem, akože a čo robíš s mojim dieťaťom? Ako sa to hráte? Ale že povie, že veď on je aj môj, ja ho milujem, ja mu neublížim. Tak vidím, že vlastne je to prospešné celé, že naozaj asi by som tam mala ja sa tak stiahnuť a nechať to prirodzene plynúť, lebo vlastne naozaj mu to len dá niečo, čo ja mu neviem dať, lebo teda áno, ja sa s ním budem ňuňuškať a mojkať a toto je niečo, čo ja mu neviem úplne ponúknuť. Fú, dobre, Leni. Tak áno, to sú zase presne tie veci, kedy ten akože prílišný ochranársky put asi, no práve, že je na škodu, nie na osoch. Dobre, Leni, vlastne ako celé tieto osobné hranice, táto téma súvisí s tou vlastnou sebahodnotou? No, v podstate do veľkej miery už presne týmto, čo som povedala. Jednak je to to, že my naozaj to dieťa vedieme prirodzeným našim správaním, teda vzorom, nápodobou, k tomu, aby vnímalo svoje telo ako niečo dôležité, možno až také posvetné. A keď ja mám vedomie o svojom tele presne takéto, že to je vlastne proces, že to není o tom, že ja sa s dieťaťom raz porozprávam, ale že to proste v tom našom správaní musí byť konzistentne vidieť. Alebo vždy, keď je príležitosť, a zase to nerobím umelo samozrejme, ale to je o tom, že vždy, keď je tá príležitosť, tak ja ju akoby uvidím a všimnem si tam, že toto som ja schopná
robiť ako z lásky k svojmu telu. Hej? A že toto dieťa veľmi prirodzene absorbuje tento môj prístup. A zažíva tú úctu od nás smerom k nemu, že my teda rešpektujeme. A v podstate to sa tým pádom buduje veľmi prirodzene. To vlastne potom zase tá praktická zložka s tým, že podporujem to telo v tej jeho schopnosti, nejakej fyzičnosti, je ďalší veľmi dôležitý prvok, ktorý v tej sebaúcte, sebahodnote, sebavedomí, nazvime to ako, čo nám je najbližšie, veľmi ako také významné, že mať vedomie, ako ja znovu idem dať iba svoj príklad, že ja som celoživotne vyrastala ako od detstva v tom, že ja som strašné športové drevo, že ja som takéto hebedo, skidlo, neviem čo všetko, a že ja by som sa možno v nejakých kritických situáciách ani neodvážila spoľahnúť, že moje telo ma nejako podporí, že mi dodá nejakú oporu, lebo proste som žila presvedčení, že moje telo toho nie je schopné. Hej? A samozrejme, vždy sa s tým dá niečo urobiť, že aj v dospelom veku si ja viem vytvoriť na novo nejaký vzťah sama k sebe a k tej svojej fyzickej schránke, že to sú neni veci, ktoré sú proste dané na dosmrti. A naozaj sa oplatí s tým urobiť, že ak náhodou sme aj u niekoho možno pootvárali nejaké šuflíky, tak stojí za to, ako sa pozrieť do nich a trošičku si to tak prejsť a preskúmať sa v tomto celom, že znovu sa bavíme o tom, že ako je dobre sa v tomto poznať, aby som naozaj potom bol takým rodičom, akým si želám pre to svoje dieťa byť. Takže aj toto je tak niečo veľmi dôležité pre tú našu sebahodnotu, že to naozaj veľmi odporúčam, aby ste to ako rodičia tým deťom dopriavali. Hej, že jednak ten rešpekt, ale naozajstný rešpekt, a jednak aj to, že dovolím tomu telu, aby sa tak rozvíjalo. Zároveň mu ako možno aj ukazujem, že také momenty, situácie, že ja neviem, niekde sa prebehneme spoločne, že vyšprintujeme do kopca alebo čokoľvek, také mini výzvy, a že to možno tak potom zhodnotím, že to je ale takto si vie vybehnúť, tieto naše nohy, to je zázrak. Hej, že proste vyzdvihnem niečo, nejakú schopnosť alebo časť tela, že čo ja vďaka tomu môžem zažívať, aké je to úžasné, že to telo mám a aké zážitky mi vlastne to telo poskytuje tým, že si to ja uvedomujem. A verte, že týmto spôsobom celkovo to dieťa môže nadobudnúť takú sebaúctu a tak si môže to svoje telo vážiť a chcieť sa oň starať, že to naozaj môže veľmi prirodzene vyústiť do úplne ako prirodzeného zdravého životného štýlu, že tam vlastne máme krásne ošetrené možno aj nejaké nábehy na poruchy príjmu potravy, že to vlastne sa netýka len zase tých osobných hraníc, ale celkovo možno sa pozrieť na tú tému tej vlastnej fyzickosti a toho nášho telesného, lebo proste my žijeme v tých telách, že to sa oplatí urobiť proste z rôznych dôvodov, ktoré majú presah na všetky možné oblasti. Leni, náš čas na dnes sme, myslím, naplnili. Naplnili sme aj dnešnú tému. Pozerám na tento môj ťaháčik, že či som povedala všetko, čo som chcela. Možno by som už len dodala, že vždy keď narazíte možno na nejakú takú tému, ktorá je pre vás, že sa v nej necítite úplne komfortne, tak pokojne si možno vypýtajte aj taký čas nejaký, hej, že aha, toto ťa zaujíma, ja si musím premyslieť, že ako ti na to odpoviem, lebo teraz aktuálne neviem, lebo niekedy tie deti môžu aj v súvislosti s tým našim telom klásť rôzne otázky a nám tiež v tých otázkach nemusí byť úplne ako komfortne, lebo proste v minulosti tieto témy boli absolútne také tabuizované, že sa o tom nehovorilo, že bolo proste cez čiaru vidieť rodičov nahých, hej, a že proste dieťa robilo veľmi prirodzene niečo, ja neviem, nadvihovalo si sukienku a my sme hneď ako potrebovali viesť to dieťa k nejakej cudnosti, hej, že to sú veci, ktoré naozaj vnímam, že veľakrát neskôr si musíme prejsť my. Zároveň to dieťa má právo na úprimné odpovede, otvorené odpovede, čiže v tomto potrebujeme aj my si možno tak otvoriť tú myseľ, aby sme mu boli ochotní poskytovať tie pravdivé odpovede, že ono má právo byť zvedavé a pýtať sa úplne takým tým svojim čistým, nepoznačeným pohľadom na svet a chcieť mu rozumieť, že to je proste niečo, čo v podstate ja si myslím, že sme mu my povinni nejako poskytovať. A na záver by som možno už len povedala alebo ešte tak zopakovala, že
naozaj my tie deti nemáme na to, aby naplňali nejaké naše potreby, hej, nejakého fyzického kontaktu alebo čohokoľvek, ale že vlastne dieťa je samostatná bytosť, ktorú rešpektujeme a tým ju vlastne učíme poznávať svoje vlastné telo a cítiť a dôverovať svojim pocitom. Že toto by som naozaj ako ešte raz tak vyzdvihla, trikrát počiarkla so štyrmi výkričníkmi, že a možno na záver ešte otázka, že ako to ja mám teraz v súčasnosti so svojím telom. Hej, že či ja ho vnímam, aké má pocity, ako sa cíti, ako mi v čom je, či rozumiem signálom môjho tela, lebo to by bola ako ďalšia veľká téma, že nám veľakrát to telo niečo aj signalizuje, že ja neviem, pri určitých ľuďoch nám stiahne žalúdok, alebo sa nám roztlčie srdce, alebo hocičo. A my sme naučení akoby, že skôr dať na tie nejaké racionálne argumenty a vôbec nevnímame tie správy z nášho tela, ale všetky tie emócie sa dejú v tom našom tele, to som už veľakrát tu tak spomenula. Čiže v podstate možno je to znovu aj nejaký námet na také naše vlastné zamyslenie sa a až potom následne to odovzdávanie tým našim generáciám ďalším. Takže asi týmto by som to tak ukončila. No mne presne teraz, ako si vlastne vravela už tento záver, napadlo, že možno aj téma osobné hranice u nás, u dospelých, by bola témou, ktorá by mala prínos. Tak sa nechajme prekvapiť. Hej. Možno ju nájdeme a budete ju počuť v niektorej z ďalších častí. Za tú dnešnú ti ďakujem, že si nám opäť ponúkla aspoň pre mňa úplne iný pohľad do tohoto. A teším sa už teda na tie ďalšie. Uvidíme, čo sa nám podarí vymyslieť. A ďakujeme, že nás počúvate. Ďakujeme, Leni. Ďakujem veľmi pekne. A ja by som na záver možno už len takú malú výzvu, že pokiaľ by bola nejaká téma aj pre vás užitočná, tak nám pokojne píšte. Ja budem veľmi rada, keď budem môcť spracovať niečo na objednávku. Určite, áno. Naozaj sa budeme tešiť, lebo aj pre nás je to taký kopanec zvonka, áno, že, áno. Že ešte čo môžeme zaradiť, kde máme medzeru a čo môžeme vylepšiť. Takže všetky postrehy veľmi privítame. Ďakujeme pekne. Dovidenia. Majte sa pekne. Dovidenia. Vaše otázky a postrehy môžete posielať na e-mailovú adresu podcast@msksatlmače.sk. Ďakujeme.